Toto je podcast Eros. Budeme sa rozprávať o láske a sexualite z pohľadu zdravého rozumu. Pri ďalšej časti nášho podcastu Eros našim dnešným hosťom bude riaditeľ RK spoločenstva detí na Slovensku a okrem toho aj zakladateľ projektu Záruky za Juraj Králik. Juraj, vítej. Ahoj, ahoj. Možno tak úplne na úvod, ak by si nám povedal, že, že ako si sa vlastne ty tý k týmto témam dostal a, a o čom tak skrátke je ten projekt Záruky, ktorý si založil. Projekt Záruky za približuje animátorom, a väčšinou z kresťanských družení, ako je Erko, a takú víziu, a ktorá, ktorú formuloval Jan Pavel II. a ktorá má názov Teológia tela, takže voláme to aj taká teológia tela pre animátorov. Je to taký intenzívny formačný program. No a je zaujímavý v tom, že dáva priestor mladým sa pýtať a tak hlboko načrieť do, do teda múdrosti tohto pápeža, ale vlastne aj celej také múdrosti cirkvi o témach ako je láska, sexualita a, a identita, identita, človeka. No a často sa bavíme aj o takých praktických veciach, ako je chodenie, rozchody, a obliekanie, m, ako medzi sebou komunikovať o partnerských vzťahoch a, a podobne. Chodenie a, a teda fázy chodenia a ako to celé toto obdobie funguje, bude aj, aj našou dnešnou témou. Ale možno ešte predtým povedz, o, ak si ochotný, tak akože ty zo svojho života, že, že ako si sa ty tý k týmto témam dostal, čo ťa, čo ťa tak možno aj v tomto období života zaujímalo, oslovilo alebo že prečo si vôbec založil tento projekt. Takým zlomovým bodom pre mňa bolo asi to, že keď som sa stal aj mladým predsedom pár rokov po štúdiách na vysokej škole, tak som tak cítil, že v týchto témach mm, neviem, možno ne, nemám až tak hlboko načreté a z hľadiska vedomostí, Je, že možno až nepoznám tak tú náuku a, aj cirkvi o tom a no, že to beriem možno tak mm, prakticky zo, zo života. Mal som vtedy aj jeden vzťah, taký 5 a s jedným devčaťom, ktorý skončil. A vtedy som mal takú hlbokú otázku v sebe, že ako môže, či môže vôbec láska zaniknúť. A hľadal som, a chodil som, bol som na takej osobnej púti v Asisi a čo som sa snažil nájsť ako nejakú hlbokú odpoveď. A vtedy som narazil práve na katechézii Jana Pavla II. a na ľudí, ktorí ich vedia tak preložiť do takého ľudskejšieho jazyka, pretože samotné katechézy sú a veľmi odborné, mm. také teologicko-filozofické. ale sú ľudia aj na Slovensku, alebo vtedy som veľa čerpal aj z amerických materiálov, ktoré ma veľmi, veľmi oslovili aj pre také praktické otázky života. A našiel som v tom obrovské bohatstvo a potom sa mi stalo, že som bol pozvaný na jednu konferenciu do Ríma, takú štvorňovú pre zástupcov mladých z celého sveta, tak, tak nám tam nás bolo z 90 krajín 200 mladých a 4 dní, dva sme boli zo Slovenska a vlastne celý program bol o tomto, že čo církev učí o láske, identite, sexualite a podobne a bolo to pre mňa ako objavenie nového jazyka alebo aj nového kontinentu a chcel som sa s tým veľmi deliť s druhými mladými. O, je záujem o tejto témy, o tento váš projekt? Záujem je, aj keď tento konkrétny program za ruky je dosť intenzívny, a takže naši účastníci alebo študenti musia prečítať viac ako 100 strán a takých skript, ktoré máme za čas? V 5 lekciách, za jeden školský rok. A takisto absolvovať dve víkendovky, stretávať sa aj na takých krúžkoch. A takže hej, niektorí si to rozmyslia, keď vedia, ako, byže, ako intenzívne to je. Budeme hovoriť aj viac o, konkrétne o tom programe, ako funguje. Ale poďme teda k tej našej téme, chodenie. A možno ešte predtým, ako, ako ju tak naplno otvoríme, vlastne, že aspoň tak, ako to ja chápem, chodenie má zmysel vtedy, keď, uh, keď máme nejakú víziu manželstva, ako príprava na manželstvo. Ale že dnes to pre mnohých proste nie je atraktívna vízia, keď to tak poviem. Uh, stretnem niekoho, vyspím sa s ním a zistím, že či mi proste vyhovuje alebo nevyhovuje ten človek. A, a, uvidíme teda, že či spolu budeme alebo nie. Že možno mnoho aj mladých ľudí niečo aj takéto rieši dnes. Uh, prečo si myslíš, že, manželstvo je vôbec atraktívne aj v dnešnej dobe? Alebo pre teba osobne, čo manželstvo znamená? Prečo, prečo, je to hodnota? Manželstvo pre mňa znamená najmä spoločný život. A ja si myslím, že málo ktorý mladý O, nad tým takto uvažujú, že berú manželstvo ako nejaký osobný projekt, hej, že chodím do školy, vyštudujem, zamestnám sa, ožením sa a podobne. Možno aj ten môj príbeh, teda aj s tým rozchodom niekde takto, tak okolo toho to išiel a až hej, neskôr som akoby vnikol do tej také hĺbky a je to veľmi spoločný, veľmi spoločný život a po všetkých stránkach emočnej, fyzickej a spoločenské a, podobne. Takisto, keď manželský pár má deti, tak je to ešte tým umocnené. A hej, ja si myslím, že to, čo si aj načetol aj s tým chodením, že niekto chodí pre víziu spoločného života a a toho manželstva, niekto nie, že tak to súvisí s chápaním lásky, že mm, tu aj v tom, cez ten program za ruky sme sa dozvedeli o jednom výskume, ktorá bola naša a, univerzita v Trnave, a kde skúmali, že aký majú mladí Slováci postoj k láske. Vlastne našli nejakých takých 12 modelov, a ako vnímajú naši slovenskí mladí lásku. A prevažuje stále ten model, že láska je trvalý zväzok alebo má smerovať trvalému zväzku. Je stále to bola mierna väčšina slovenských mladých. Ale za tým hneď druhý model bol tzv. fluidný model. To znamená, že láska podľa takých preferencií alebo podľa chuti alebo čo sa mi páči. A čiže keď sa mi nepáči ne jedno dievča, tak cítim lásku k nej, keď druhej, tak k druhej. A hej, takže to nejako prevažuje. Čím individuálnejšie chápeme lásku, tým menej vidíme ten zmysel, že na konci toho chodenia má byť manželstvo. Uh -huh. Čím viac chápeme lásku, že to je sebadarovanie, hej, ako o nej hovoril Jan Pavel II. A, alebo to, že želám si dobro toho druhého, ako to tí Taliani majú, že ty voli obéne, keď poviem, mám ťa rád, to znamená, želám si tvoje dobro. A, a rozumiem tomu, že chceme žiť spoločný život, že ja mám jednu víziu druhú a tá sa stane spoločným príbehom. A, takže čím viac to chápem nesebecky, tak tým viac je aj m, akoby jasnejšie vidím na konci toho chodenia práve manželstvo. No, to je, to je pekné, že ty si povedal vlastne, že ide o nejaký spoločný projekt, že... že príbeh. Príbeh. Uh, ale že, ako to povedať, um, že, že keď, keď to chodenie je pre mňa skutočne o tom, že je mi dobre s tým človekom a, a proste, že teraz nám to tak vyhovuje, ale postupne sa zmenia okolnosti alebo čo a proste sa rozideme, a že, že to má žlostvo, ako keby niekto povedal, že to je len papier. Niečo. Uh, tak tam ani to chodenie, ako keby netreba tomu možno až tak príklad, až takú veľkú dôležitosť, lebo však je to v úvodzovkách len chodenie a môžem zmeniť toho partnera tak. Ale práve s tým výhľadom na to manželstvo, že ak manželstvo beriem ako nejaký permanentný zväzok, alebo teda, že to je fakt, že na celý život, tak potom dáva zmysel sa na to dobre pripraviť. Áno, lebo ty sa pýtal na tú výhodu, tak hej, tá výhoda je asi v tom, a čo, je, vy, čo je vyjadrené v manželskom sľube. Hej, že ja Juraj, ja, Juraj, beriem z ťa Márie za manželku a sľubujem, a teraz čo všetko sľubujem, že, že ti budem verný aj šťastie a nešťastie a zdravie a chorobe. No a to asi človek pochopí na rôznych osudoch a ja mám teraz okolo seba rôzne rodinky, a kde jeden z manželov veľmi ťažko ochorel a teraz vidíš ten boj akoby tých dvoch o, o tú lásku, o tú budúcnosť. A, a vidíš, že áno, to manželstvo sa zrazu stáva nejakým zdrojom sily, a pretože my chceme ten sľub, zrazu dáva obrovský zmysel mm -hmm. a, a dáva nám silu kráčať aj v tej ťažkosti a, hej, alebo neviem, môže byť niekto veľmi ofudobne ekolí finančným teda v nedostatku financiov a podobne, že. To, to je vlastne že zaujímavé, že, že my ten sľub hovoríme väčšinou ako mladí zdraví ľudia, no. ktorí sú proste, no. že a, a všetky tieto veci sú také vzdialené, no. hej, že. Ale si predstavíš, že ho hovoríš ako chudobný, chorý No, nie. No. <laughs> ale... ale že presne, že potom život no. často preskúša toho človeka no. a vtedy sa tá hodnota a tá veľkosť toho ukáže. No. To, je, to je zaujímavé sa na to vlastne pozrieť s takým, hej, tak. pohľadom do budúcnosti. Aj o tom že akú silu má komunita, hej, to je tiež dnes taká moderná téma, že sme polarizovaní a podobne, že mnohí vidia východisko v komunite, že a, áno, že tam sme aj rozdielni, presne ako muž a žena je rozdielni a zrazu tá komunita môže mať nejakú syne, synergia, hej, že 1 plus 1 nie je len 2, ale viac ako 2. A čiže aj to manželstvo nie je len 1 plus 1. A jeden kniaz tak pekne povedal, že to je by 1 krát 1, lebo potom sa stávame jedným ale že jednota je niečo viac ako len pridávanie. Že súbor všetkých častí. Nie je to len súbor, že nie je to len Lego, že mám jednu kocku, druhú mám dve kocky. Zrazu v tej jednote a v takej úplnej intimnej jednote, ale duchovnej, emočnej, fyzickej, cel, celý, celé to spoločenstvo tých manželov zrazu je oveľa, oveľa, silnejšie, ako by bol jeden z nich sám, hoci by si vyberali. To je zaujímavé. Poďme, poďme teda už k tomu samotnému chodeniu. Uh, ty si mi prezradil, že, že ty vnímaš také tri fázy uh, chodenia. A tak možno ak by si vedel povedať skrátke, že, že prečo a aké sú to fázy? My aj v programe používame um, ta, taký... Hej, takú... My takú múdrosť, ktorá sa skrýva práve v manželskom slube. Ja často hovorím mladým, keď uvažujú o chodení, uh, že tak pozri sa do manželského sľubu, alebo aj nauč sa nás pamäť manželský sľub, a pretože v ňom je akoby veľká múdrosť. Jednak teda v tom konkrétnom sľubu, ktorý som tu už tak citoval, ale jednak aj v takých troch otázkach, ktoré vlastne manželský, pardon, ešte nie, nie manželský, nie, vlastne tí snúbenci, ktorí sú pred oltárom, oni asi 40 sekúnd pred tým, ako ich pustia k tomu, aby povedali manželský sľub, tak sa ich pýtajú tri otázky. A keby aspoň na jednu z nich povedali nie, tak nie sú pripustení k tomu, aby mm -hmm. povedali alebo vykonali ten, ten manželský súhlas. Možno veľa ľudí to berie tak nejak automaticky podvedomé, tak no, poďme, no, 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 no. Paj, poďme ja, si to tak to naučiť. Presne, presne. Ale pri tom uh, sú to veľmi dôležité otázky. No a teda ten náš argument v programe za ruky, hej, ktorý uh, sme od, um, tak odkúkali od profesora Noriegu, ktorý je uh, zvykol učiť na v Ríme na inštitúcie Jana Pavla II. A hej, akoby rozdeľuje ten celý proces od spoznávania sa až po manželstvo uh, práve cez tieto tri otázky, že ako keby dobre začínať chodenie s, s cieľom alebo s tým, čo bude na konci. Mm-hmm. Myšlienkou toho, čo... Myšlienkou nakoniec. Hovorí hey. Steve Jobs. <laughs> Aj s tým kávem myslím. <laughs> tak poďme, poďme si rozobrať tie tri otázky. Mm. Ak, neviem, či ich vieš, takto nás pamäť, ale že povedať si tie tri otázky a potom ku každej teda niečo povedať. Mm -hmm. Hej, tak jedna z otázok, ktoré sa nás pýta, teda ten svedok cirkvi, keď hovoríme teda o, o cirkevnom tom obrade, tak je, že či ste ochotní prijať deti. A ja, myslíme si, že... Vlastne táto otázka by mala byť úplne prvá a pre mladých, aj niekto sa mi páči a, a uvažujem, že by sme mohli spolu chodiť, tak asi mala by to byť prvá otázka, že viem si ťa predstaviť ako otca alebo matku a našich detí. Hej, to bolo, ak si neviem, chodím s tebou, potom sa dostaneme až pred otár a potom sa ma spýtajú, ste ochotní prijať deti, tak už to bude neskoro tam, alebo poviem áno, hoci... No, neviem si to až tak predstaviť, ale má sa povedať áno, tak poviem áno. Toto, je to neskoro. toto je strašne zaujímavé, lebo my fakt dnes žijeme v takej kultúre, ktorá už ako keby oddelila plodnosť od lásky, hmm. tak povediac, že, alebo sex od lásky. Hmm. A že dnes môžeme rozmýšľať nad tým, že či chce mať sex s tým človekom, alebo nie. Hmm. Ale nie, nevyhnutne to znamená, či chce mať deti. Hmm. Takže toto je zaujímavé, že vlastne ten sľub sa práve na toto pýta. Asi tu aj hovorí o tom, že tak, ako sme boli stvorení alebo aj naša plodnosť je tam určitá múdrosť. To je argument v že my akoby z toho, ako sme stvorení, aké máme telo, tak z toho môžeme vyčítať nejakú pravdu o živote. Je, a to tak by tiež... Že aj ako funguje tá biológia, psychológia a všetko. Je? Z toho môžeme vyčítať nejakú pravdu o vzťahoch napríklad. Uh -huh. Alebo o trvalom zväzku. Je, podobne. Takže... Mm, tak odporúčame, alebo o tom sa rozprávame aj v našom programe, že ano, ak si vieš toho druho uh, predstaviť ako oca alebo matku vašich detí, tak je to také bezpečné prejsť z tej fázy známosti k chodeniu. Hej, to znamená, že si povieme, že spolu chodíme, máme sa radi, chytíme sa za ruku a podobne. A... Takže prvá fáza je známosť, známosť aj... druhá cho chodenie, hej? A to by som tak upozornil na to, že uh, mladí, keď ešte nevedia, či spolu chodia alebo nechodia, ale už uh, všetci. Okra, no, no áno, to, áno, šuškajú. to je taký ten čas aj, <laughs> presne. presne. Tak uh, je veľmi, veľmi zdravé a pre nich samých veľmi dobrou vecou, ak sa najprv stretávajú v skupine, <laughs> že to nemusí byť veľká skupina, môže to byť aj traja, takže oni dvaja a jeden ďalší idú kamuš. Uh, pretože ak sa stretávajú iba na také spoznávanie mm, ako dvojica, tak si vytvárajú to, čo sa nazýva také, že generatívne my. Že, akoby, že teraz my si zapamätáme nejakú chvíľu, dáme si nejaký darček, nejakú pozornosť a teraz, že už je to iba naša. Hej, že nie je uh -huh. to naša a našich kamošov, ale že to je už iba naša. Vlastne takto podvedome si budujeme to, že vlastne my toto, to, že, ja, že už ja, sa ja, buduje to my. Je my hey. je, je, presne. A potom je už ťažko z tohto my, hej, zistím o tri týždne, že fúha, že on je vlastne fajčer a niečo. a nevy si ho predstaviť ako, ako ocavo matku našich detí. A už je veľmi ťažké z toho exkluzívneho my, hey, toho exkluzívneho, že iba my dvaja, uh, akoby upustúpiť, hej, lebo už sú všetky spomienky a všetko uh -huh. už to, akoby nás buduje, že toto sme my, hej, už sa to dá ale to je také ťažké, nie? Lebo že však práve v tom období, mm. kedy ako keby ma niečo priťahuje na mm. tom druhom, tak uh, mám takú tendenciu, že chcem byť s ním sám, nie? Že mm. chcem ako keby niečom, možno to, to není také zreflektované, ale že chcem hovať pre seba, alebo že chcem s ním presne sdielať ten intimný čas. Nie. A takýchto som stretol veľa mladých, ktorí boli takto sami, vytvorili s tomi a potom povedali, že nevedel som, vedel som, že to je blbosť, že spolu chodím, a ja už som to nevedel ísť dozadu. Uh -huh. Takže je to o tej mudrosti, hej, že čo, čo si vyberieme, čo sa rozhodujeme. Veď nehovorím, že nemôžu spolu ísť len As tak niekde na kávu alebo na čokoládu alebo čokoľvek. A, a nechcem tu diktovať, to je že akože, obhajujeme nejakú takú mudrosť, ktorá sa skrýva v vlastne v marželskom sľube. A, a teda rozširujeme ten kontext, aké to má výhody, nevýhody. Uh -huh. Takže je to také asi si praktické, že stretávať sa alebo väčšinou v nejakej väčšej skupine, teda tá známosť. A, áno, a ak si viem odpovedať, že áno, viem si ťa predstaviť ako mm, budúceho otca alebo matku našich detí, tak aj keď ma potom popíca, že sme spolu chodili, alebo tak, je také akoby bezpečné povedať, že áno, skúsme to spolu. Jaká uh -huh. je tá druhá fáza? Chodenie. <laughs> Takže to je chodenie. A chodenie je na to, aby a rástlo priateľstvo. To je veľmi, veľmi dôležité. Tak priateľstvo, alebo také krásne slovensko, slovenské slovo, že sfornosť. Čiže a, aby, aby m, vznikal taký ten nezýštný vzťah hej, medzi tými, tými a, mladými. A m, to je dobré, teda to môže vznikať, keď niečo spolu robíme. Hej, že, teda nie, že sedeme na lavičke a držíme sa, po... za ruky, je nám dobre ale áno, že treba ísť na brigádu, treba ísť, a, neviem, podrieť nejakých spoločných známych a možno, ak je to vhodné, alebo taký čas, tak aj tých, tú rodinu a toho druhého možno a, treba spolu slúžiť a zobrať si nejakú službu a napríklad, hej, ja sa pojmujem, to je proste animátorov, tak neviem, že... No, prešne, tábora, skupinku, to, táwar, táwar, táwar. No, presne, uh, že tam tiež sa preveria všetky tie situácie kde človek nevyzpatí a deti za ním z chodia a tak ďalej a má tú zodpovednosť. Tam aj vidíš, akoby, že ako sa ten druhý správa, dáme tomu deťom a tak. Toto je fascinujúce, lebo ja som to ako keby, aspoň to, čo si na začiatku povedal, že, že to je ako keby čas svojho pohľadu na prehlbovanie priateľstva. Hmm. Že ja som to vždycky vnímal tak, že tak buď sme priatelia alebo spolu chodíme. Hmm. Hej? A že ako keby presne, že to je, že v takom kontraste. To je potom obsah toho chodenia bez, no? bez priateľstva možno nie, že bez priateľstva, ale že ako keby, že Uh, som povedal, že priateľstvo s výhodami, lebo to znie tak ako, ale proste, že, že, priateľstvo obohatené o ten fyzický aspekt hej, toho, že mm -hmm. bosk alebo objatie, alebo držať sa za ruku, že toto nerobím ja s obyčajnými priateľmi. A vlastne je to zaujímavé to, čo hovorí, že bez toho priateľstva, že čo na tam ostane. Mm -hmm. hej. Však jasné, že aj to prijavie nežnosti v nejakom škálovaní aj časovom a takom a, hej, no, že aj tie prejavy nežnosti tiež budú to my a veľmi, veľmi silno. Eho, uh, silno a emočne a tak ďalej. Takže máme to v rukách, keď spolu chodíme, a ak na tým uvažujeme. Hej, ale preto je možno aj dobrý tento podcast, lebo moja skúsenosť je, že mnohí mladí vôbec nad tým neuvažujú, že akoby, že nepoložia si to otázku, poďme spolu chodiť rok a teraz, aké to má charakteristiky, aké dynamiky, čo tam sa môže odohrať, nemôže odohrať, alebo podobne. Proste chodia, chodia a, hej, a potom to Môže veľmi dobre dopadnúť, môže to aj dopadnúť inak. Bolosti. Uh, no ale že, už si to naznačil, sú tam nejaké teba, že časové úseky, ktoré sú že rozumné venovať nejakej fáze, nejakej fáze a potom nejakej fáze, alebo je to proste, že je veľmi individuálne, že nedá sa tam dať. Nedá sa to nejako kvantifikovať, alebo dá tam nejaký čas. To je veľmi individuálne, ale um, podľa mňa platí taká modroť, som počul aj od starých, aj od mladých, aj od slávnych, aj od, od obyčajných ľudí že je určitá múdrosť s tom, že prežiť spolu v štyriročnom dobi a okay. hej, že predtým ako robíme, ja neviem, ten krok k zastúpeniu alebo tak, lebo to už je aj taký moc tak uh, áno, aj to je kvôli tomu, že ten rok akoby ukazuje rôzne veci, ja neviem, možno tam je nejaký dátum, kedy sa obnovuje nejaký ťažký zážitok a je fajn o tom vedieť, že ty máš nejaký ťažký zážitok, lebo keď budeme spolu a budeme manželia, tak sa to môže vrátiť a tak ďalej, takže. <shrudí> Ale aj pekné veci, hej, zažiť leto spolu a tak ďalej. <shrudí> <Albo jesenú, shrudí> alebo jesennú depresiu. Alebo jesennú radosť. <shrudí> takže takže máme, máme prvú fázu, a t mm? ktorá je spojená s tou otázkou, že či vieme prijeť deti, že či si vieme toho druhého predstaviť ako... Taký taký taká vstupná brána do toho chodenia. Ďalšia otázka, ktorú sa nás pýtajú už 30 sekúnd pred tým, ak nám dovolia vysloviť manželský uh, súhlas, je, že či ste rozhodnutí, a žiť v úprimnej láske a, a teda a v takej slobode a úprimnosti. Uh -huh. Slobode a úprimnosti. Takže ak dvaja, dvaja spolu chodia, neviem, trežite roka a tak ďalej, tak áno, už prichádzajú tie otázky, tak už sa so mnou zasnúbi, kedy to bude, <laughs> ako to bude a tak. No a vtedy je veľmi veľmi dôležité povedať si túto otázku, že je ten náš vzťah naozaj taký slobodný, je úprimný, že naozaj hovorí, mám pocit, že hovoríme si aj tie ťažké veci, aj tie pekné veci. Mm, nemám pocit, že, ja neviem, paralelne ten môj partner... Rand ešte neviem. s niekým iným. <laughs> Ale skôr, že si, ja neviem, že rieši nejaké hlboké veci úplne s niekým iným a ja ani o tom nič, nič neviem. A takže, ak tam vnímam, že ten vzťah je slobodný, úprimný a že sa vieme na seba spolahnúť, tak zase je to také bezpečné, potvoriť tú ďalšiu bránu a teda buď iniciovať zasnúbenie alebo prijať. Ja. Zastavme sa ešte na pri tej slobode, lebo to je mm. taký uh, pojem, ktorý sa veľmi veľa podľa mňa dnes skloňuje mm. aj vo vzťahu, že proste cítiť sa slobodný mm. a neviem čo, uh, ale čo, čo, ako to ty chápeš? Čo to znamená tá sloboda? že Kedy som skutočne slobodný? Lebo ako si ja hovoril, že čím ako keby viac budujeme to my, tak tým je to jednak krajšie a plnšie mm. a neviem čo, ale v niečom sa pripútáš k tomu druhému. Ano. Nie, že nechcem povedať, že strácaš slobodu, ale nejakým spôsobom mu trocha darúvaš tomu druhému, alebo neviem, ako to povedať. Že čo pre teba v tomto kontexte znamená urobiť také akože slobodné rozhodnutie? Slobodné rozhodnutie je podľa mňa také, keď ľahko sa viem rozhodnúť pre dobro. Keď pre, pre nejaké... pre dobro. Pre okay. dobro toho druhého, pre, moj, pre moje, pre dobro a podobne. Takže to podľa mňa mnohí mladí cítia, že OK, už je taký tlak, hej, že chodíme spolu 3 roky, teraz už by sme sa mali vlastnúbiť. A možno v ten vzťah prežíva aj nejakú krízu alebo ja nie pochybnosť veľkú a podobne. Mm -hmm. Ale keďže sú to 3 roky a už pozná aj teta, aj starka, aj má, Marliča, hej, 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 tak teraz dobre, už sa hecne, teraz sa snúbime. A hej, a teraz u, po, poviem áno, a Ďalšie mesiace sú veľmi ťažké, lebo si uvedomím, že wow, povedal som áno, že budem uh -huh. spolu celý život, ale ja neviem, či tam je celý život. Uh -huh. Takže je to milník, a je takové otvorenie tej ďalšej brány a tá ďalšia brána sa volá úprimnosť a sloboda. A ak je v tom vzťahu, tak je to bezpečné ako by ísť do, do tej ďalšej fázy, ktorou je vlastne zastúpenie. Uh, Povedzme si niečo o tejto fáze. Čo, čo, s, s akou otázkou sa spája? Alebo... Uh -huh. Uh, na čo je dobré využiť tento čas. Uh -huh. Tak uh, najprv poviem, akou otázkou sa spája, Hej, že ide, ideme za snúbením a potom je ďalšia brána a to je teda už ten deň uh, toho manželského sľubu. Uh -huh. A tá otázka, ktorá ide týmto uh, obdobím zaslúbenia, je akoby tá tretia, ktorú sa 40 sekúnd pred našim uh, súhlasom ma spýta uh, kňaz. a to je teda otázka že či chcete žiť vo vzájomnej láske po celý život. Po celý život. Takže tak kľúčové slovo a to obdobie je to slovo navždy. Hey, alebo po celý život. No a je to, ja to strašne vidím, že presne mladí sa zasnúbia a teraz chápu, že toto je tá praktická časť toho vzťahu až do manželstva, lebo zrazu riešime, kde budeme bývať, a či si zoberieme hypotéku. Pripravi na svadbu, koho pozvať, toho koľko pozva... to bude stáť, kto to zaplatí, no, všetko prez... možné. Či koľko budeme rozpočet, ale no hlavne aj takéto, kde budeme bývať, bývanie je veľká, veľká vec. No, no. A, dobre. Akože riešili sme to aj predtým, počas chodenia nejako aspoň naznakovo, alebo si povedať, že aký máš sen a tak, ale teraz už máme snubné prstenky, takže teraz už ide do toho. Uh -huh. a že už chápem, že keď ten druhý povie, že chce bývať na dedine, tak tam naozaj chce bývať, že to toho neneužíva, takže rozmýšľa nad tým a a vtedy, možno aj keď nie som so všetkým stotožnený mm, s tými plánmi toho môjho partnera, alebo partnerky, tak je to taký priestor na novo ho mať rád cez to slovo navždy, lebo si poviem, že dobre, chce bývať na dedine a navždy ho chce mať rád, aj keď ho chce bývať na dedine. A lebo predtým som ho možno mal rád, že sme sa chytí za ruku a vedel som, že má rád dedinu, ale teraz už naozaj to je veľmi jasné, že chce bývať na dedine. Veď dobre, možno nebudeme prvé roky bývať na dedine, možno neskôr, ale musím s tým rátať a že musím, ra, musím mať rád celý život, tú jeho dimenziu, že miluje bývanie na dedine. Áno. <súrce> <súrce> Takže a mnohé, mnohé ďalšie veci, že chcem bývať by, v byte trojzbovom, dvojzbovom, že na tom veľké aj možno hádky <súrce> bývajú v tých partnerstvách. Deti, koľko detí, mhm. či tvoja práca je dôležitejšia moja, budeme bývať v Košiciach, alebo spiskenuje si, hej, že to sú všetko a otázky, ktoré vyplávajú počas, potom odozdaní toho zástupného prstenka, všetci sa vás pýtajú, že ako to bolo, či ste sa kamerovali vtedy a tak ďalej. Ale o, točka to, na Instagram. To, to, je, dôležite, to dôležite. je to, čo prídu tie mesiace potom, že, že áno. ty sa akoby máš priestor počas zasnúbenia znovu zalúbiť do toho druhého a tou dimenziou praktickou, akoby, že ktorá je pre neho dôležitá, pre ten praktický život. Mm. Takže áno, naozaj si overuješ to navždy, lebo v manželstve to navždy je ešte už, akoby, je neže. Akoby, je definitívne, hej? Čiže keď povieme už súhlas, tak je, to, tak je to definitívne. A áno, je blbosť povedať na túto otázku, hej, keď sa ma kniaz pýta 30 sekúnd pred tým súhlasom, že či chcete žiť v úprimnej láske po celý život, ja poviem áno a potom ma pri, pri vlastne k tomu súhlasu, kde poviem, ja ju reberiem z teba, Mária, a tak ďalej, tým sa so vlastne ustanovuje. Ešte v tom katolickom rade ešte to aj prisaháš potom... Hey, potom na Slovensku. Zaklenčuješ. Na Slovensku to aj prisaháme. No a hej, čiže ak som sa znova nezalúbil do tej mojej snúbenice so všetkými, možno aj tými praktickými vecami, ktoré zrazu vyplávali na Pavlov dva mesiace pred svadbou, tak... No, bude to pre mňa veľmi ťažké vysloviť ten súhlas. A to, to tak je také ťažké, nie? Lebo že už si ako keby urobil nejaký mm. záväzok a zároveň ako keby presne, že poznávaš niektoré tie veci, ktoré môžu mm. vyplávať na povrch až mm. v tomto období, mm. ale že tie, že nakoľko je tam taká sloboda, ako keby ešte mm. urobiť ten krok späť ak zistíte, že, že fakt tam sú nejaké veci, ktoré proste neviete si predstaviť spolu. Áno. Mm. Je to stále možné, bol ten krok späť, aj ja sám som tým prešiel, že bol to až vtedy zasnúbenia, keď sme sa tej rozišli a bolo to dobré pre nás tedy a aj vďaka tomu sme objavili nov, nový život, krásny život, a, ale poznáme ľudí, ktorí hej, hm, možno veľmi ťažko sa rozišli a počas tejto doby zasnúbenia a nevedeli sa z toho veľa rokov hm, ako tak dostať. A, Takže áno, je to, je to vážne. Že preto si myslím, že sa ukrýva naozaj veľká múdrosť v tom manželskom súde aj v tých troch otázkach a je najdôležitejšie vôbec o tom uvažovať. Takže mm -hmm. možno aj to tu chceme dnes priniesť, že keď mi to o tom nikto nepovedal, tak aj neviem, no ako ma uvažovať. No páči sa mi, áno, tak chceme spolu, áno, dobre, budeme manželi, áno, budeme mať deti dobre. Ale ešte dá sa to aj takto detaľnejšie mm -hmm. na to uvažovať a pridávať tomu tak viac takej múdrosti. Byť lepšie pripravený Byť hej. Možno však to je také ťažké, alebo neviem, sa to nehodí, rozprávať pri chodení o rozchodoch, mm. ale že vedel by si možno aj k tomuto niečo povedať, lebo je to súčasť mm. našich životov, našich vzťahov. Mm. Viac z nás sme to teda zažili, že aj si to naznačil, že existujú možno mm. dobré rozchody a zlé rozchody, že vedel by si povedať nejakú radu pri tomto mm. procese, alebo sa to proste nedá No, hej, rada je vážiť si svoju slobodu. hej, lebo aj to chodenie, aj sa hovorí, že chlapi chodia na rozlučku so slobodou pred, uzavretím manželstva, čo je rovná úplná blbosť, lebo keď sa rozlučia so slobodou, tak akože s čím hovoria ten súhlas, ale chápem, že to je taká kultúrna vec. Že, že... slobodu dávame a neučíme sa sa. Ja, nevedel predstaviť. Že by som, ja som nemal rovnú do slobodou, lebo som mal problém s týmto pojmom. A chcel som veľmi slobodne povedať aj odpovedať na tieto tri otázky, aj povedať ten súhlas. takže mi sa zdá, že veľmi dôležité pri tých rozchodoch je sloboda, vlastne vážiť si svoju slobodu a, a potom myslieť na to dobro. Hej, že akoby oslobodiť sa od všetkých, ja viem, že to je strašne ťažké, že, ale že možno sa snažiť tak oslobodiť od tých emócií a od toho my, ktoré vlastne vznikalo. Uh -huh. a, je. Možno aj v tomto je taká múdrosť, ako keby mm. presne, že keď to nezašlo možno príliš a, ďaleko to my, tak je človek slobodnejší urobiť ten krok späť. Mať nejakých zrelých ľudí, hej, možno aj takých, ktorí prešli takýmto niečím, ale naozaj veľmi zrelí. Keď je fajn aj mať možno menej zrelú kamušku a kamušá, ktorým sa vykečáš, ale tak mm, cieľenie vyhľadať niekoho zrelého, Hej, že aj staršieho zrelého človeka, ktorý ma môže tak zorientovať. Že napríklad Mne toto veľmi pomohlo, uh -huh. rozprával som sa a vtedy s takou 50-ročnou pej, ženou, ktorá hej, má takú veľkú životnú múdrosť a hej, z hodinového rozhovoru som si odnesol dva pojmy, ktoré určili akoby ten môj rozlet a uh -huh. novú slobodu. Takže to by som asi poradil, že vyhľadať niekoho zrelého. Možno úplne tak na záver, však dal by sa strašne veľa ešte o tom rozprávať a toto je iba taká ochutnávka, možno pozvanie aj sa pozrieť viac na, na vašu stránku, na váš projekt uh, za ruky, ale tak úplne na záver, že čo by si možno odporučil nejaké, nejaké zdroje, nejakú literatúru alebo nejaké podcasty alebo knihy uh, na túto tému, ak chcú ľudia ísť hĺbšie a, a vzdelávať sa a vedieť viac na túto tému chodenia? Tak na Slovensku vznikli viaceré také formačné programy. Dajú sa nájsť na web stránke teologiatela.sk Teda všetky formačné programy, ktoré sú tam, tak čerpajú práve z, tej, z tých myšlienok vlastne Jana Pavla II. A existujú aj pre takých mladých dospelých, aj pre rodiny, pre mladých a podobne. No potom ale myslím si, že aj všetci, ktorí majú prístup k nejakej pastorácii mladých, hej, ako je buď patria do nejakého salazianského strediska, alebo uh, chodia na nejaké programy diecezných center pre mládež, a, alebo sú členmi nejakých týchto kresťanských družení, tak asi každý v nejakej miere sa snaží a, aj v tomto. Na tej stránke telegateľa.sk je ja aj zoznam literatúry, že ja mám takých obľúbených autorov z Ameriky a jeden je Christopher West a, a aj v Slovenčine mu vyšli knihy a druhý je Jason Evert, toho mám najobľúbenejšieho, lebo to aj no, tak veľmi sledujem aj bol som s ním v kontakte, keď sme vlastne formulovali tento náš program okay. a po inšpirácii ich amerického programu vlastne sme a vytvorili tento náš slovenský, tak uh, oni veľmi pekne píšu o týchto témach a knižka Teológia jeho a jej tela, ktorú som pomáhal, aby vznikla tu na Slovensku, tak tá je veľmi pekná pre mladých. Uh -huh. Váš vaš projekt sa dá, dá sa neho prihlásiť alebo dá sa nájsť informácie na nejakej stránke? Bežíme vždy v školských rokov, takže vlastne teraz beží už ročník 2023-2024, ktorý je uzavretý, ale okolo leta mu zase otvoríme a na RKSK lomeno za ruky, tak tam potom bude prihláška, myslím, že už aj teraz sa dá prijaviť záujem alebo napísať uh -huh. na kontaktný e-mail, ak niekto už aj teraz sa vyjadriť ten záujem. Super, ďakujeme, hm. že si nám predstavil tento projekt a ja, aj ďakujem. za všetko, čo robíš v tejto oblasti. Uh, milí priatelia, ďakujeme aj vám, že ste nás sledovali, počúvali. Ak sa vám páči to, čo robíme a chcete podporiť túto našu službu, uh, tak pod týmto podcastom alebo videom nájdete číslo účtu a môžete nás podporiť svojim darom. Ďakujeme, že ste s nami. Toto je podcast Eros. Budeme sa rozprávať o láske a sexualite z pohľadu zdravého rozumu.